Život so sebou prináša rôzne chvíle. Krásne, ale i momenty, ktoré nechceme. Mnohé z nich zachytí tiesňová linka. Agi, počujete ma? Počujete ma? Áno. So you didn't remember anything? A little bit, but Okay, and do you know where are you now? Jo, fajčím, já pijem, já milujem ženy a nechápem, proč mám nějaké zdravotné problémy. Operátori tiesňovej linky za minulý rok prijali viac ako 917 000 volaní. Oproti predchádzajúcemu roku je to nárast o takmer 90 000 a prekonal aj maximá z pandemických rokov. Mnohé z nich prichádzajú z domova sociálnych služieb. Dispečing vysiela posádku doktora Pečíka do Pezinku. Prvý oznam znie pomerne dramaticky. Čo máme? bezvedomie dýchá, nereaguje, dýchá, usíla sa. Senec, áno? Áno, senec. V rušnej premávke sa snažia dostať čo najskôr z Pezinka do Senca. Navigácia udáva čas dojazdu 17 minút. Potom poprosím, zobereme malý kyslík a ventilátor zatiaľ netreba, keď by tak ju odventilujeme cez ambu. Ďakujem. Máme uvedené, že pacientka sa dusila, tak je otázne, či teda sa jednalo o dusenie nejakou potravou, je 12 hodín obed, takže je možné, že tam došlo k nejakej aspirácii nejakej potravy. Na miesto prichádzajú za 16,5 minúty. Personál ich už čaká pred domovom a podáva prvé informácie. Čo sa stalo? Ja dusiť jedla. Pri jedle, čiže pri obede? Áno. A čo jedla? Klobásu. Klobásu, ale to vy tu takto vyvárate? Tak ja by som tu potom rád zostal, ak dovolíte, dámy. My vás budeme oživovať. No nie, počkaj, my si ne. Ja som kvôli tej klobáse myslel, ne kvôli oživovaniu. Viac ako 80-ročná pani je v opatere ošetrovateľiek a v čase príchodu posádky je už v stabilizovanom stave. Agi, počujete ma? Co tu vás mám? Počujete ma? Áno, viete mi niečo povedať? Nie? Už ste mi povedala. Ako sa cítite? Zle. A viete, čo sa stalo? Neviete, čo sa stalo. A klobáska bola dobrá? Ešte trošku chrčala. Skúste dýchať zhlboka cez otvorené ústa. Dýchajte. Dobre, Agi. Dobre, dýcha, dajme malý satura. Veľa zjedla, alebo tak v úvode sa to stalo? Alebo už keď dojedala? Tak v úvode len. V úvode. A začala sa tak ako klasicky, že ako keď sa dusíte, čiže začala kašľať. Tak si to mám predstaviť, hej? Čiže bolo to dusenie, nebolo to, že by ju poškrabalo, ona to vykašľala. Ona chcela dať von, ale tým, keď sme hovorili, aby kašľala a búchali po chrbte, tak ona nechcela kašľať, nespolupracovala. Takže ste robili aj Heimlichov manéver, stláčali ste brucho, áno? Áno, potom sme už volali RZP. Robili ste ho, ten manéver zo zadu? Normálne ste ju obopli a stlačali ste brucho. Dobre. Normálne je mobilná, imobilná, parciálne imobilná? Ona prejde. Hej? Veľkým šťastím bolo, že personál domova sociálnych služieb zareagoval veľmi správne, vyhodnotil tú situáciu, ktorá bola vážna a použil tzv. Vypudzovacie manévre, to znamená úder malikovou hranou medzi lopatky a stlačenie brucha, tzv. Heimlichov manéver, čím v podstate môžeme povedať, že pacientke zachránil život. Vzhľadom na to, že ste veľmi správne ale poskytli prvú pomoc, za čo vás chválim. Musíme ju ale zobrať na vyšetrenie do nemocnice, keďže hlavne ten Heimlichov manéver môže spôsobiť nejaké poranenie. U takéhoto staršieho pacienta je dôležité ju ešte vyšetriť teraz. Reagovali ste výborne. Tak by to malo byť. Super, teším sa. 130-70, pán doktor. Agi, dáme teraz takú masku. Trošku kyslíka podýchať, dobre? Na tvár. Vôbec sa toho nelakajte. A len si pokojne dýchajte, dobre? Agi, teraz vás otočíme na chrbát, dobre? Kľudne si láhnite. Pani už dýcha pravidelne a s pomocou kyslíka sa zvyšuje aj jeho objem v krvi. Doktorovi sa ale stále nezdá jej apatický stav.
Preto ju potrebuje mať neustále monitorovanú a dostať ju čo najskôr na ďalšie vyšetrenia v nemocnici. Agi, počujeme sa? Ako je? Ideme do tej nemocnice, dobre? Sa previesť spolu. Tak len kľudne takto oddychujte. Maska nevadí? Nevadí, dobre. Kľudne si dýchajte. Pri prevoze náhle dochádza k zhoršeniu stavu a pacientka začína zvracať. Posádka ihneď zastavuje a zasahuje, aby pani opäť nevdýchla kúsky potravy. No už je to von. Nie, no. Treba ešte zvrácať, či už nie? Nie? Dobre, dáme čistú masku, dobre? Dáme liečík, aby sme už nevracali. Ondrasetron? Po krátkom zastavení znovu vyrážajú smer Bratislava. Už ju nenapína na zvracanie. Ešte pravdepodobne, čo mala v tom žalúdku, tak to potrebovala vyprázdniť a už, že by to malo byť v poriadku. Dobre. Na saturácia 90. Dobre. Lieky zabrali v poriadku, tam je to dobré, srdiečko tak, ako má byť. Dusenie po vdýchnutí potravy nie je ojedinelá vec. Aj tu by sme mali vedieť zareagovať okamžite. Pri poskytovaní prvej pomoci pri dusení cudzím telesom, a jedno, či sa jedná o potravu alebo nejaké vdýchnuté teleso, je jeden veľmi dôležitý a kľúčový moment. Rozhodujeme sa podľa toho, či pacient je alebo nie je schopný kašľať. V prípade, že je schopný kašľať, povzbudzujeme ho v kašľaní. Kašeľ je prirodzený obranný reflex, ktorým dochádza k vypudeniu nečistôt alebo predmetov z dýchacích ciest. V prípade, že pacient nie je schopný kašľať, je potrebné zahájiť postupy prvej pomoci, to znamená údery medzi lopatky malikovou hranou ruky, a pokiaľ nezaberajú, tak potom stláčanie hornej časti brucha, tzv. Heimlichov manéver, tak, že dominantnú ruku a päsť priložíme na hornú časť brucha, druhou nedominantnou rukou si preložíme a silným takým dynamickým pohybom pacienta spôsobíme v podstate vytlačenie tej časti brucha a tým, že sa zvýši ten tlak v hrudníku, vypudenie telesa, cudzieho telesa z dýchacích ciest. Pokiaľ by pacient upadol do bezvedomia a tieto techniky účinné neboli, tak začíname s oživovaním, teda stláčaním hrudníka pacienta. Presúvame sa na sever krajiny. V Jasnej vrcholí lyžiarska sezóna. Horská záchranná služba má neustále desiatky výjazdov denne. Na svahu Jasná sever volajú pomoc k mužovi, ktorý sa zrazil s iným lyžiarom a mal byť aj v bezvedomí. Na miesto ihneď vyráža dvojica záchranárov a na svahu pri zranenom nájdu aj muža, s ktorým sa zrazili. Ten je našťastie v poriadku a vie incident popísať. Hello. Yeah, She don't remember anything. you can sit down. Did you see anything? Yes, They she... crashed into each other. Which the other skier is here? Yes, I'm the... You? Okay. Then it is your friend or? No. I go and they went for back and back with me. Yeah. Okay. And have you got any injuries? You? No, here just no. Jasná 1, jasná 20. Just, I don't have Pain. but he don't remember. So, pri pacientovi riešim, dám vedieť ďalší postup. Okay. So you didn't remember anything? A little bit, but Okay. And do you know where are you now? in Hopog. Okay. And do you know which day it is today or day? Saturday? Sunday. Okay. Can I check you? Can I check your? Typickým príznakom, ktorý je vždy prítomný pri otrase mozgu, je tzv. Spätná strata pamäti alebo retrográdna amnézia. To znamená, že ten človek postihnutý môže byť v bezvedomí po úraze hlavy niekedy sekundu, niekedy 10 sekúnd. Niekedy je to taká doba, že to okolie ani nepostrehne, ale ten človek nevie popísať, ako prišlo k úrazu. To znamená, že povedzme pri páde na lyžiarskom svahu alebo pri zrážke dvoch lyžiarov len sa bude vypytovať, čo sa stalo, prečo treba ležím na zemi, alebo prečo okolo mňa toľko poskakujete, na čo voláte záchranku. Nevie. Človek, ktorý utrpí, povedzme, úraz hlavy, ale bez otrasu mozgu, tak vie presne popísať.
Spadol som preto, lebo som sa zrazil s lyžiarom druhým, narazil som do stromu. What do you think? It is possible to take you down on the seat or? Yes. Yes? Vyťahni mi ešte z batohu krčák. Jasná 1, jasná 20. 20, jasná 1. A volaj mi prosím ťa RZPčku na Lúčky dole. Jedná sa o poľského občana, cca 45 rokov, 50. Podozrenie na otraz mozgu. Bol bezvedomý, nepamätá si na zrážku. Bol bezvedomý či nebol? Bol chvíľku, ale potom nie sa prebral. A už bol stojaci, keď sme ku nemu prišli. Dobre, krvavé zranenia, dýchanie. Dýchanie v norme a len od retino za čelo. Rozumeli. OK. Daj si čiapku. Do you want to also call the police or anybody? No. Okay, so I will take you down, we call the ambulance and they take you to check it to the hospital, okay? To check you. And that's it. Yes, well. Yes, well. Okay, you have a problem, I don't have. No? Môžu pri otrase mozgu byť aj iné príznaky ako pocit na vracanie, bolesti hlavy, poruchy spánku, ale tieto príznaky nie sú u všetkých, vyskytujú sa len niekedy, u niekoho vôbec nie, keď sa vyskytnú len rôzne dlhý čas, ale tá spätná strata pamäti je absolútne stabilný príznak vždy. That they come back him. I don't think so. Yeah, no. Okay. His wife? Cousin, okay. Okay, so we can go inside and Awesome. be careful. Slippery here. Pomaly končí zima, prestanú sa vyskytovať úrazy, otrasy mozgu na lyžiarskych svahoch, sadneme na bicykle, nebudeme používať prilby, čo je na Slovensku národný šport, takže budú pribúdať otrasy mozgu pri bicyklovaní. My ľudia sme až príliš často v strese a stále sa ponáhľame. Výsledkom sú napríklad aj zbytočné dopravné nehody. V lani ich hasiči zaznamenali takmer 9 000. K jednej z nich práve smeruje posádka v Bratislave. Nahlásená je zrážka 2 osobných áut v rannej špičke. Bez zranení pasažierov. Ale aj takáto zdanlivá rutina si vyžaduje rýchly a profesionálny zásah. Z celkového počtu 34 691 udalostí tvoria dopravné nehody takmer tretinu všetkých výjazdov ročne. Ako prvé musia hasiči zabezpečiť miesto nehody. Aj preto, aby mohli bezpečne pracovať. 2-3 protipožiarne opatrenia, hej. Jedná sa o dopravnú nehodu 2 osobných motorových vozidiel, 2 účastníci, toho času bez zranení. Hasičská jednotka vykonáva protipožiarne opatrenia, príjem. Pri tom zabezpečovaní odpájame akumulátor v automobile, aby nedošlo buď k aktivácii airbagov, alebo k požiaru, ktorý by vznikol z prípadného skratu. Kapoty oboch aut sú však nepríjemne zakliesnené. Hasiči sa napriek tomu snažia o čo najšetrnejší prístup. Keď sa to stalo, príjem. Hasičský záchranný zbor eviduje denne desiatky takýchto nehôd po celej krajine. Snažia sa postupovať precízne, ale rovnako aj čo najrýchlejšie, aby mohla byť doprava na danom mieste znovu plynulá. Rozumiem, polícia už na mieste, príjem. Po 2 minútach sa dostávajú aj pod kapotu druhého auta. Po odpojení batérie skontrolujú už len prípadný únik prevádzkových kvapalín. No, dobrá. Kokos má pôrok. Toľko roboty ženy za. A teraz tu budeme mať baterku. Nevyzeraj, že by niekto tiekol. Tam je trošku. No, to bude chladneča. Vozidlá boli zabezpečené proti požiaru, z vozidel nevytekajú žiadne kvapaliny. Týmto sa zásah pre hasičov končí. Prácu prenechajú polícii a následne odťahovej službe. Ak si ale uvedomíme to množstvo podobných nehôd denne, pochopíme aj veľké vyťaženie celého zboru.
Prichádza večer a s ním aj ďalšie volanie o pomoc. Potrebuje ju muž v stredných rokoch, ktorý pociťuje tlak na hrudníku a nameral si aj vysoký krvný tlak. Prácu má opäť tým doktora Pečíka. OK, sme tu. Tak, toto je vonč. Tento zásah patril do kategórie ľudský a profesionálne zaujímavých zásahov, s ktorými sa stretávame. Stretávame sa s ľudskými osudmi. Aj keď primárne sa v podstate nejednalo o úplne priame ohrozenie života pacienta. Dobrý večer. Doktor Pečík zo záchrannej služby, čo sa deje? Ja som bol v Trnave dnes, bol som sa tam nájsť a keď som sa odtamčal vracal, cítil som strašne silnú pálavu na hrudi, cítil som takú ťažšie svoje telo a zalial ma pot počas toho, ako som šiel a ruky som mal úplne studené. Ako sa cítite teraz? Nejako sa to zmenilo, alebo prečo ste sa rozhodol nás volať? Lebo ešte stále cítim tlak v ušiach trošku, cítim tuto ako, a zmeral som si tlak, Áno. som prišiel domov, mal som nejakých 147 na 98, Dobre, čiže ležal som. Rozumiem. Teraz som prišiel si zmerať a mám 160 na 108. Čiže máte vyšší tlak. Dobre, alergiu na nejaké lieky, potraviny máte? Nie. Beriete pravidelne nejaké lieky? Chvíľočku. Teraz som vysadil ten Noliprel. Noliprel, a prečo ste ho vysadil? Ste liečený teda na tlak? Teraz som začal tento rok sa liečiť. Tento rok. Došli mi lieky, neobjednal som si ich a tým pádom som vysadil asi 2 týždne, čo ich neberiem, ale bral som ich niekoľko. Došli akože sa minuli lieky a neobjednal ste nové. Takže v podstate vy ste liečení na tlak, máte užívať Noliprel, ale teraz ho neužívate, pretože nemáte. Áno. Správne? A koľko to trvá, že ho neužívate? Tamto mám, robil som si záznamy v telefóne. Stačí mi približne, nepotrebujem to, že úplne presne, ale... Pripomienku lieky, vždycky som si to zaškrtával, tu máme. Dobre, skúste mi len povedať ten údaj, koľko neberiete lieky na tlak? Od 14. januára po dnešok. Dnes máme 30, takže 2 týždne cirka neberiete lieky. Ja sa o to nestarám, to všetko nechalo na pani manželku. Aha. No, ako pravdu povediac, pán doktor sa vyjadril teda, že dieta, hej, mala byť. No, tak okulometricky by som sa asi vyjadrila ja, že tá dieta by sa hodila. Tak ale zase. Čo poviete? Ja som, viete čo povedal? No skúste to povedať aj mne, a potom vám na to ja niečo poviem. Že ja fajčím, ja pijem, ja milujem ženy a nechápem, prečo má nejaké zdravotné problémy. No, to vám robia určite tie ženy. To je tým, že? No je tak, a teda jednoznačne. A čo iné? Hádam nie alkohol a cigarety. Tri mám doma. Svojvôľa pacienta a výhovorky na okolie pri zhoršení zdravotného stavu sú tiež fenomény, ktoré nás charakterizujú. V tomto prípade sa však pod zhoršený stav podpisuje ignorovanie liečby a odborných rád lekárov. Čo je fakticky teraz namerané je, že máte pomerne vyšší tlak, máte vyšší aj ten spodný, ten tzv. Diastolický. To vám teraz môže robiť takéto ťažkosti a ste trošku v nepokoji. Rozhodne vám neprospelo vaše nedbanlivé rozhodnutie nevyzdvihnúť si 2 týždne lieky a neužívať ich. My vám teraz zavedieme do žily takú plastovú hadičku kanilu a ja vám teraz podám na mieste tu u vás doma liečbu, infúziu. Budeme sa snažiť trochu korigovať tie hodnoty tlaku krvi a dať vám lieky na také celkové uvoľnenie. Vo vašom konkrétnom prípade máte nadváhu, to je fakt. U vás hrozí rozvoj niečo, o čom hovoríme metabolický syndrom. Veľmi v skratke to pre vás znamená to, že v horizonte najbližších rokov máte podstatne vyššie riziko v rámci nejakej kardiovaskulárnej príhody a keď to poviem úplne jednoducho, a ja to tak vždy hovorím, že na hulváta, tak zbytočne hazardujete so svojím životom. Je to zbytočný hazard. Vysoký krvný tlak nebolí vo všeobecnosti, čiže tí ľudia s ním dokážu fungovať, ale to neznamená, že neškodí a škodí extrémnym spôsobom. Dobre? Dobre som sa najedol, dneska ja nezvyknem toľko jesť, ale som sa najedol, tak možno je preto. Tak to vám ešte do toho celého nepomohlo. Máte k tomu taký ten úplne typický prístup takého toho nedisciplinovaného pacienta. Ačka na režim klobásy. No, to je ono, áno. Nedisciplinovaný, všetko čo chutí, tak ako zakázať, ne? Pokiaľ vy v podstate svojou nezodpovednosťou vysadíte liečbu na tlak,
A do toho je zlá životospráva. Toto je relatívne krátke obdobie, ale vidíte, aký vám to urobilo teraz výskok, hej? A vidíte sám, že sa cítite extrémne diskomfortne. A to je presne o tom. Aby dlhodobo ste mali udržateľnú tú kvalitu života. To je tá pointa toho celého. Ja vám nehovorím, nedajte si klobásu. Jasné, dajte. Keď ste fajčiar, nebudem vám to doporučovať. A keď nedokážete prestať, bolo by to optimálne, no tak neprestanete. Ale snažte sa mať tie medze, viete. Hej? U vás liečba je absolútny základ, tam ako sa nemáme o čom baviť. Neobjednanie liekov to bola ješitosť. No, veď tak, ale viete. Len problém je ten, že niekedy zájdeme za hranu, spoza ktorej sa nedá vrátiť. Zároveň sme tak nejako zistili, že nedodržiava úplne zásady takej vhodnej životosprávy. Máte rád deti, učíte, našiel ste sa v tom, tu máte krásnu rodinu. Viete, že ja v tom nevidím, hej? A zodpovednosť za vlastné zdravie je niečo, čo vy jednoducho každý z nás musí prebrať, lebo som sa tak usmial presne nad tým, že o to sa mi stará manželka. No ale to nie je manželkina zdravie, to je vaše zdravie. Ale my sme jedno telo. Jaj tak. Aha, vy ste jedno telo. Čiže keď vy dostanete infarkt, tak manželka si ho zoberie. No veď tam smerujem, len on to tak ako, však manželka sa mi stará. Teraz som mal debatu s otcom. Sedí mi to úplne, počujete. Tak ale je to krásne, keď sa volá žena stará. Nádherné. Je ináč chutí, keď mu pripraví, ako keď si pripravíme to. Je to pravda. Ale čo ste to jedol? Tak to teraz si vypočujte, to bolo nenormálne. No tak. Teraz počúvajte, že panenka, na tom údená paradajka, zapečená syrom a prošuto na vrchu. Omáčka, tak to bol sen a k tomu medailoniky. No potom som prešiel do akadémie, tam majú tankovú plzeň, tak som si dal malú tankovú plzeň. Pochopiteľne. Spodnú hodinu, hovorím, ak si dám ešte zrobiť, tak taký býva, do prvé nosička, celerik, toľko zeleníky, a potom som si dal vyprážaný sír. Si ale dúfam, robíte srandu zo mňa teraz. Nie. Teraz akože... Ako vy mi hovoríte, že čo ste jedol od pondelka, dneska máme piatok. To bolo po 2 hodinách. A potom hruškový koláč. Vy si robíte zo mňa srandu. Rozmrzená vaňovka bola. Sa pýtaš, že tak neviem. Však to slovo má byť tlak? Však... Počúvajte, ináč v tom špitali tiež ono, také gurmánske veci, poriadne varia, keď vás Aj vývaru robia. Koronárku zoberú, také kašičky, že takto. Objednával by som si viete. Však keď vám chutí, tak vám chutí život. A preto aj sa s vami zhováram, lebo u mňa sa to uvoľní, keď sa s niekým zhováram, ako keď... Rozhovor je jeden z terapeutických prostriedkov, to je v poriadku, len ja by som bol rád, keby ten rozhovor mal aj taký ako siahodlhejší dopad. A nemyslím o tom nebičku v papulke. A čo mám niesť, alebo čo mám robiť? Vy ste na najlepšej ceste dostať nejakú porážku alebo nejaký infarkt. A to neberte tak, že ja vás straším, ja ako to... Som za tie roky videl veľmi veľa prípadov, ktoré proste boli že zbytočné. A vy ste presne na tejto ceste. A ja to ako ľudský to neviem poňať. Viete, že chcem, aby to vo vás nechalo nejakú stopu, že nemusíte dramaticky meniť svoj život. Zredukujte dávky toho jedla. Skúste jesť 2-3 krát za deň miesto 1 krát veľa. Po určitej dobe praxe človek vníma aj neverbálnu komunikáciu, vníma ten kontext, vníma tú domácnosť a vníma napríklad aj pohľady príbuzných. A tie mnohokrát napovedia veľmi veľa. A práve v tomto prípade bolo úplne zjavné, že sú tam aj ďalšie problémy, ktoré v podstate sociálne vedia veľmi ublížiť tej rodine. Spravíme to tak, že môžete za mňa teraz zostať doma. V rámci toho poučenia všetko to, čo sme si teraz povedali, ja už vás nebudem vám tu robiť výchovné okienko. Napísal som aj do dokumentácie, je nutné okamžite pokračovať v tej ordinovanej liečbe, ktorú máte. Okamžite znamená, že si to proste zariadíte optimálne hneď zajtra, dobre? Treba to objednať, treba si tie lieky proste vyriešiť, dobre? Už pred istým časom som pochopil, že
musím urobiť všetko, čo v daný moment viem a najlepšie ako v daný moment viem. Vtedy mám takú sebaobhajobu, že som urobil maximum. A Cornelius Celsus povedal, že nikto nie je povinný konať viac, než môže. No, hlavne nech tie slova padnú na úrodnú pôdu. Držte sa. Tak mám klobásku. Nechcem klobásku. Ďakujem pekne. Majte sa. Držte sa, všetko dobré. A je to o to smutnejšie, že v podstate tam má rodinu. Takže to sú také zvláštne chvíle, kedy si ja ako lekár uvedomím, že síce v tej chvíli dokážem tomu pacientovi pomôcť tou prvou pomocou. To znamená, upravili sme mu hodnoty tlaku krvi, dali sme mu lieky na také všeobecné uvoľnenie, upokojenie. Ale vidím za tým ten ľudský rozmer a v podstate tú blížiacu sa ľudskú tragédiu, že ak nedojde k zmene životného štýlu pacienta, tak nie je otázkou, či sa stane nejaký problém v zmysle napríklad kardiovaskulárnej príhody alebo nejakej mozgovej príhody podobne, ale je len otázkou toho, že kedy sa to stane. A to ma vždy tak ľudsky mrzí a mnohokrát nerozumiem, prečo tí ľudia takto jednajú.